páni, vítajte u nového videa. Dneska natáčam s mojím Mikým a dneska budeme liesť po stromoch. Ak dúfam, že toto video bude vám páčiť. Keď áno, daj odber a like. Ďakujem za tých 8 odberateľov, čo ste mi dali. Viete, to som začiatočník. Tak chápete to, ne? Nesmejte sa mi, to som len začiatočník. A ja si mister mal toľko. Ne? Takže prejdeme hneď na video. Takže ľudia, sme to trošku prosliehli. Môj brat už je na strome. Vidíte ho? Tak. A vidíte ho, ne? Slezie po stromiku, ale naučíme vás, ako vyliezť na taký strom. Dobre? Verím, že áno a dúfam, že už budete vedieť liesť po stromov. Prvý krok je nájsť si najnižšie postavený konár. Takže v tomto prípade tento konár. Keď máme už vybratý najnižší konár, dáme na ňo nohu. Keď máme už nohu na konári, nájdeme si vedľajší konár, s ktorým sa prichyčíme. A to je tento. Potom upevníme váhu do nohy a skočíme hore. Už sme hore. Vidíte? Už sme hore. Teraz už stačí len nájsť si tvrdé miesto, ktoré je asi toto. A tu stúpneme. Tak vidíte, mám tu nohu. A teraz musíme nájsť hore najvyššiu. A to bude v mojom prípade, aj keď to nie je z tohto stromu, aj keď to nie je z mojho stromu, môžeme to využiť. Ale teraz to využívať nebude. Takže vrátime sa tu. Dáme nohu naspäť, kde sme dávali. A ideme dole. A teraz nohu nebudeme dávať už kde tu, čo sme mali, ale dole. Keby to bol príliš vysoký, tak kľudne môžete aj skočiť.